Vitajte pri našej dnešnej analýze. Máme tu materiály k nástroju Fundexa Analyst Pro. Tak sa na to spolu pozrieme, čo to vlastne je a komu by to mohlo pomôcť. Takže podkladom je vlastne opis služby, konkrétnej služby pre finančnú analýzu. Ideme sa pozrieť na tie kľúčové veci, tie prínosy, ako ich teda prezentujú oni sami. Dobre, poďme na to. Hneď na úvod tie materiály spomínajú takú, známu výzvu, však obchodovanie čisto na základe pocitov. A Fundexa Analyst Pro sa teda prezentuje ako riešenie, ako alternatíva. Ponúka finančnú analýzu, ktorá je poháňaná umelou inteligenciou, AI. Áno, to je teraz veľmi aktuálne. AI sa naozaj tlačí do financií čoraz viac a toto využitie v analýze to je celkom logický krok. V tom popise sa píše, že cieľom je dať ľuďom konkurenčnú výhodu cez dáta, čo je samozrejme lákavé. Predstava, že nahradíte tie impulzy, možno strach, eufóriu, proste emócie, ktoré často vedú k chybám, niečím systematickým, algoritmami, dátami. Presne tak. Aj keď samozrejme vždy je otázka, aká kvalitná tá AI a tie dáta naozaj sú, ale tá myšlienka zbaviť sa tej emočnej záťaže, to je silné. Jasné. A tie materiály idú aj trochu viac do hĺbky. Konkretizujú, čo tá analýza obnáša. Hovorí sa tam o denných reportoch pre Forex, pre indexy a aj komodity. Čo je celkom široké spektrum trhov, by som povedal. Áno, ten záber je naozaj zaujímavý. Forex, indexy, komodity. To sú tri dosť odlišné svety však, rôzna dynamika, rôzne faktory a poskytovať dennú analýzu naprieč všetkým, to tak trochu naznačuje, že cieľia na aktívnych obchodníkov, tých, čo hľadajú príležitosti denne a možno aj diverzifikujú. Tá denná frekvencia tiež tak trochu ukazuje na kratšie časové horizonty, aj keď neskôr sa tam spomínajú aj dlhšie, ako uvidíme. A nie je to len o cenách. Zdroj vraví, že pridávajú aj ekonomické ukazovatele. To je dôležitý detail, pretože čisto technická analýza, len ceny a objemy tá niekedy nestačí. Keď pridáte ekonomické ukazovatele, infláciu, nezamestnanosť, HDP, rozhodnutia bank, viete, tak to dáva širší makroekonomický kontext. A tieto fundamenty sú často kľúčové, najmä pre strednodobé a dlhodobé trendy. Takže prepojenie s technikou môže to dať komplexnejší obraz. Vyzerá to, že sa nechcú spoliehať len na jeden typ analýzy. A potom tam bola ešte jedna vec, ktorá ma celkom zaujala. Analýza trhového sentimentu v reálnom čase. Čo si pod tým, čo to presne znamená? Analýza sentimentu v reálnom čase to znie veľmi moderne. V podstate je to pokus zmerať, kvantifikovať tú prevládajúcu náladu na trhu. To psychologické nastavenie obchodníkov voči nejakému aktívu alebo trhu ako celku. Technicky to často znamená, že nejaký algoritmus sleduje a vyhodnocuje obrovské množstvo textov, správy, články, sociálne siete, fóra. Aha. A snaží sa zistiť, či je ten tón skôr pozitívny, negatívny alebo neutrálny. Myšlienka za tým je, že tá kolektívna nálada sama o sebe môže hýbať cenami. Hlavne krátkodobo. A niekedy možno aj predpovedá pohyby. Znie to dosť silno mať taký prehľad o nálade davu? Potenciálne áno, môže to pomôcť nájsť extrémy. Viete, prehnaný optimizmus ako signál vrcholu alebo hlboký pesimizmus ako signál dna. Ale? No, tu treba byť opatrný. Analýza sentimentu je známa tým, že je zložitá. Zachytáva veľa šumu, môžu ju ovplyvniť úplne krátkodobé veci bez významu, dokonca aj manipulácia. Napríklad tie kampane na sociálnych sieťach a podobne. Presne tak. Takže aj keď je to zaujímavý vstup, treba k tomu pristupovať kriticky. Nie je to žiadna kryštálová guľa. Skôr ďalší kúsok skladačky. Hodnotu to má asi hlavne v kombinácii s inými analýzami. Nie len slepo nasledovať sentiment. A tu sa to stáva, naozaj zaujímavým. Pretože podľa tých materiálov, výsledkom tejto celej analýzy dáta, trhu, ekonomika, sentiment sú potom veľmi konkrétne odporúčania. Jasné signály. Kúpiť, predať neutrálne. A zdôrazňujú, že sú založené na dátach. Čiže nie len nejaký všeobecný komentár, ale priame odporúčania. No a práve tá konkrétnosť, tá je pre mnohých obchodníkov veľmi príťažlivá. Obchodovanie je často o zvládaní neistoty, tlaku robiť rozhodnutia, často s neúplnými informáciami. Mať nástroj, ktorý tú záťaž akoby prevezme a povie teraz kúp, teraz predaj, to môže byť psychologicky fakt oslobodzujúce. Áno. To verím.
A tá formulka založená na dátach, tá má akože posilniť dôveru, že to nie je len taký výstrel do tmy, ale výsledok nejakého sofistikovaného procesu. Samozrejme, diabol je v detailoch, ako sa hovorí, ako presne tie dáta vedú k odporúčaniu, aké sú váhy, aká je úspešnosť tých signálov historicky. Na to ten stručný opis neodpovedá. Ale ten prísľub jasnosti, to je silný marketing. A aby to nebolo také jednoduché, spomínajú tam aj analýzu vo viacerých časových rámcoch. Krátkodobom, strednodobom a dlhodobom. Áno. A to je veľmi dôležité, pretože jeden obchodník hľadá príležitosti na pár hodín, dní. To je krátkodobý rámec. Iný drží pozície týždne, mesiace, strednodoby. A investor sa pozerá na roky, však to je dlhodobý. Stratégia, čo funguje v jednom horizonte, môže byť úplne mimo v inom. Takže poskytovať analýzy a odporúčania pre rôzne rámce to umožňuje používateľom prispôsobiť si to podľa ich štýlu, podľa ich cieľov. Je to vlastne uznanie toho, že neexistuje jeden univerzálny pohľad na trh. Tu mi ale napadá otázka. Čo ak tie odporúčania pre rôzne časové rámce idú proti sebe? Napríklad AI povie krátkodobo kúpiť, ale dlhodobo predať. Nemôže to byť pre používateľa, najmä pre toho menej skúseného, skôr zdrojom zmätku a nejasnosti. To je výborná otázka. A trafili ste klinec po hlavičke. Je veľmi pravdepodobné, že takéto situácie nastanú. Úplne bežne. Krátkodobý trend môže byť rastúci, ale v rámci širšieho klesajúceho trendu. A nástroj ako tento pravdepodobne dá takéto na prvý pohľad protichodné signály. No a tu prichádza na rad zase používateľ. Aj keď nástroj ponúka tie jasné odporúčania, nezbavuje to obchodníka úplne zodpovednosti. Rozumiem. Musí si uvedomiť, aký je jeho hlavný obchodný horizont, jeho stratégia. Aký je krátkodobý obchodník, ten dlhodobý signál pre neho nemusí byť až taký podstatný. A naopak, takže aj pri týchto dátových odporúčaniach je stále potrebný určitý úsudok, pochopenie vlastného prístupu. Ten nástroj môže byť silný pomocník, ale asi nie úplná náhrada za vlastné rozmýšľanie a stratégiu. Skôr informovaný vstup do rozhodovania. Ďalšia vec, ktorú tie materiály vyzdvihujú, je prístupnosť. Analýzy sú vraj dostupné, kdekoľvek a kedykoľvek. Cez mobilnú aplikáciu a aj webovú verziu. V dnešnej dobe je to už takmer štandard. Nutnosť. Finančné trhy idú takmer non-stop a príležitosti alebo aj rizika sa môžu objaviť hocikedy. Mať možnosť sledovať to cez mobil, nech ste kdekoľvek alebo teda pohodlne na počítači, to výrazne zvyšuje tú praktickú hodnotu. Umožňuje to reagovať rýchlo, ak to stratégia vyžaduje. Je to niečo, čo zákazníci už aj očakávajú. No a potom je tu cena. V popise sa píše 9,99 € mesačne. Dokonca tam použili to prirovnanie menej ako káva denne, aby zdôraznili, aké je to dostupné. Tá cena je naozaj nízka, keď si vezmeme, čo všetko sľubujú. Komplexnú AI analýzu, rôzne trhy, rôzne časové rámce. Presne. To cenové nastavenie jasne ukazuje, na koho cieľia. Na ten masový trh. Jednotlivci, obchodníci, investori. Nie veľké inštitúcie. A to prirovnanie ku káve to je klasika. Marketingový ťah, aby to rozhadovanie o predplatnom bolo ľahšie. A ten záverečný slogan, ktorý sa tam objavuje, to tak pekne celé uzatvára. Obchodujte s profesionálnymi dátami, nie s emóciami. Presne. Ten slogan dokonale vystihuje celú tú filozofiu produktu, ako ju prezentujú. Stavia proti sebe dva svety. Ten chaotický, nevyspytateľný svet emócií, strach, chamtivosť, nádej, a proti tomu ten racionálny, systematický svet profesionálnych dát, ktoré spracovala AI. A ten nástroj sa teda profiluje ako most k tomu druhému, lepšiemu svetu. A tá nízka cena potom hovorí, že tento lepší svet je dostupný pre všetkých. Nie len pre elitu. Je to silný príbeh. Samozrejme, realita obchodovania je vždy zložitejšia, ale ten narratív je jasný a príťažlivý. Takže skúsme si to zhrnúť. Čo sme sa dozvedeli o Fundex Analyst Pro z týchto materiálov? Ide o nástroj, ktorý používa AI, analyzuje forex, indexy, komodity, pozerá sa na trhové dáta, ekonomické ukazovatele, aj ten trhový sentiment. Výstupom sú denné reporty a jasné odporúčania. Kúpiť, predať, neutrálne. Pre rôzne časové horizonty. Krátko, stredno, aj dlhodobý. A je to dostupné cez mobil a web. Za mesačný poplatok, necelých 10 €.
A tá ústredná myšlienka, ktorá sa tým celým ťahne, je tá snaha nahradiť emócie dátami, ponúka štruktúru, systematičnosť v analýze, naprieč trhmi a časovými rámcami. Otázka, ktorá z toho tak prirodzene vyplýva, je, nakoľko môže takýto nástroj naozaj zmeniť prístup a možno aj úspešnosť jednotlivca na trhoch. Je to len ďalší zdroj informácií alebo niečo zásadnejšie pre rozhodovanie? A to nás vlastne privádza k tej záverečnej myšlienke na zamyslenie. Ak sa nástroje ako tento Fundexa Analyst Pro, poháňané AI, ponúkajúce sofistikovanú analýzu za veľmi nízku cenu, ak sa stávajú bežnými, ako to mení hru pre individuálnych obchodníkov? Zmenšuje sa tým ten náskok veľkých inštitúcií, ktoré mali prístup k týmto technológiám a dátam oveľa skôr? Alebo to len pridáva ďalšiu vrstvu, komplexity, kde jednotlivci musia analyzovať nielen trh, ale aj kvalitu a spoľahlivosť tých analytických nástrojov samotných. A s tým priamo súvisí aj otázka dôvery. Akú mieru istoty vlastne môžeme pripísať odporúčaniam, ktoré generuje AI, najmä na takých zložitých a dynamických systémov, ako sú finančné trhy? Mali by používatelia brať tie signály ako hotovú vec? Alebo skôr ako jeden z mnohých vstupov, ktorý treba vždy konfrontovať s vlastným úsudkom, s ďalšími zdrojami, s celkovým kontextom? Ako nájsť tú správnu rovnováhu medzi využívaním sily AI a zachovaním si kritického myslenia? To sú otázky, nad ktorými sa oplatí ďalej uvažovať pri hodnotení takýchto nástrojov.